Martin Kukučín, Rysavá Jalovica Kapitola 3. Tak, hľa, pochodil náš drahý Adam Krt, Kravinič, 50 zmenená a dva rímské v krčmárskej kapse. Bože, bože, vzdychá si, čo mi Eva povie. Koľko sa neborká natrápila, kým zhonobila 50 a ja som ju tak nemilo Bohu zmenil. Ako jej ukážem toľkú hrobu červencov? A čo mi povie, keď sa dozvie, že som dva rímske utarmonil? Viem, že mi dá celý týždeň slanú vodu chlípať, potom sa potešil, ale ako by žena mohla zvedieť, koľko som peňazí minul, veď nevie, čo som za kapce dostal, horký jeho nezvie. Ona mu na očiach vyčíta každúčký grajciar, o ktorý by ju chcel priviesť. A preto sa jej tak bál ako takto v hostinci opretý o stôl premýšľa o svojej biede, hupne mu do hlavy, že treba kúpiť korenia, škorice, medu, kávy, cukru, maku a iných vecí. Vezme čugaňu a berie sa na rínok k šiatru, kde to predávajú. Tam kúpil hrnok na med, lebo vedel, že z papiera vytečie. Dal si ho navážiť dva funty, lebo je to treba na dobrú medovú. Maku kúpil pol holby, aj škorice hodne. Do fľaše mu naliali za šesť grajciarov octu, kde si v sklepe kúpil do sklenice rybieho tuku na ženiné sviatočné čižmy. Idúc po primedovníkovom šiatri, kúpil Eve ohromné srdce so zrkadielkom a za celý šesták voňavých marcipánov. Takto obložený hrnček mi poberal sa domov. Ľudia sa z rinku práve rozchádzajú, lebo je už ovršených 5 hodín. Medzi idúcimi zazrie i suseda Adama Trnku, vedúceho tučnú, rysavú jalovicu. Krt beží za susedom, že pôjde s ním do Adamoviec. No zíde mu na um, že sa s ním hnevá. Nuž tak, práve dva roky minulo na Michala, čo sa poškriepili. Od tých čias ani nepozreli jeden na druhého. Hnev sa strhol takto. Trnkovie kohút chodieval do ktovho dvora, a nebolo ho tam treba, lebo i krd mal, lenže slabšieho a mladšieho než trnka. Nuž, a kde sú dva kohúty a dve jazyčné ženy, tam kedy netedy musí povstať zvada. Tak bolo i tu. Kohúty sa vše pochytili a vádali spolu, a kto vykochlený, ubitý neraz musel z vlastného smetiska utekať pred trkovým to konečne domrzelo Evu. Či jej kohúd nemá byť pánom ani na svojom smetisku a trnkovie má si dvoriť na dvoch. Nahnevaná odkázala do trnkov, aby na kohúta dávali pozor. Trnka hneď uznal, že k to vie má pravdu. Chytil kohúta, vyniesol na pôjt a prikryl veľkou ličienkou. Zavčas rána vybral sa do hory a prišiel len na tretí deň domov. Úbohý väzeň čupel tri dni pod riečicou o hlade, o smede. Na jazyk sadol mu veľký pípeť, takže ledva zdýmal, až kým mu ho trnkula nesňala. No nahnevala sa na ktovcov a hoci boli duchovní kmotrovia, nesadla si už ku ktovej, keď v nedeľu prišla do kostola, ale do samej ostatnej lavice. Tak sa predtým tak dobrí kmotrovia rozkmotrili pre kohúta. Na oko boli síce ešte dobrí, No Trnkuľa hľadala zádrabku k ďalšej vojne a dosť skoro ju našla. Krd mal starú kozu, ktorú od rokov držal pre úžitok. V lete obhrízala kríky v Trnkovie plote, ktorým je veľká záhumnica jeho obtočená. V zime vláčil jej jedličinu. Kým bol krd dobrý so susedom, nebál sa do jeho plota uviazať kozu. Veď či by sa svedčilo duchovnému kmotrovi zahnadil preč. Čože by svet povedal na to? Kto va koza mala v susedovom plote dobré časy, poobhrízala lístky i mládniky do čista, ako by tam húsenice boli bývali. I tohto minulého leta v jeden deň ráno krd zaviedol ju do kmotrovho plota a uviazal o hrubý trň. Pozabudol, chudák, že sa hnevá s trnkovci. len to čakala. Ako koza v jej plote zamekotala, pochytí nožnice a, príduc k nej, odstrihla jej dlhú bradu. Odstrihnutú srst zviaže do choviasla a priviaže nitkou o jeden roh. Takto zneváženú kmotrovú kozu zavedie k humnu a priviaže o vráta. Krt sa len zdivil, keď počul Lízu kde si blízko zmekotať. Ide pozrieť, kde je, čo je, i nájde ju pri humne. Líza, Líza, čože sa nepasieš? Nuž ale i v lete budem ti vary z nosiť. Oj, to už nie, gazda sprvu myslel, že sa otrhla. No, príduc k nej, videl, že ju kto si o vráta priviazal, bazočil, že má i bradu odstrihnutú. Kto to urobil? Prečo? Konečne zvolal. Nuž tak, k motre, tak ty mne budeš robiť. Hej, to za to, že ti každú zimu ušiem kapce. No počkaj, a tu zahrozil sa na susedov dom. Kozu zaviedol do maštale a priviazal k žľabu. Choval ju tam týždeň a potom odpoli darmo predal. Šlo mu skoro do plaču, keď sa z ňou lúčil a od tých čias na susedov dom ani nepozrel. No umienil si, že sa na trnkovi vypomstí. A to sa mu podarilo. Trkovie Kohút pozabudol, že sa mu gazda hnevá z ktovci i prišiel zas do ich dvora. Gazdiná vová byla ho do izby, posýpajúc mu jačmeň po zrku, po dve. Tam ho i s mužom chytila. A čo mu urobili? Ona mu odstrihla chvost a on vsadil mu piadlo do zobáka, vyhodiac ho na prostred dvora. Zostrašený kohút preletel k to viedom a behal s veľkým škrekotom po svojom dvore, ako by bol rozum potratil, všetky sliepky u zleteli z pánta a robili po pôjde krik ani v súdnom dni. Po mnohom trápení trkovci dostali kohúta do izby. Žena zvolala. Vidíš, ten chýrnik motor. Takto sa nám odsluhuje. Čo si mala z jeho kozou, há. Ja som ju len vyviedla z plota, ale tento bohaprázdny človek odstrihne môjmu kohútový chvost a do písku vsadí mu piadlo. Veru tebe by mohol vsadiť, aby si takto tým jazykom nemlela. Tu sa pozri, akého máš kurtavého kohúta. Všetci ľudia nás vysmejú preň. Nech som, Kubo, všetci. Mňa nik nebude vysmievať a nahnevaná Eva pochytí nôž a podreže kohútový hrdlo. Chudák potancoval po izbe, utiahol sa dva tri razy a vystrel nohy ako strúny. Pisk mu je rozevený, v ňom vsadené piadlo. Trnka bol síce namrzený na kmotrovcov, ale väčšmi dopálila ho žena. Teraz si ho ty zjedz. Ja sa ho nedotknem, a čo mi príde dva dni slanú vodu chlípať. Nech si ho ty zjedia, a trnková chytí zdochnutého kohúta a nesie ho do susedov otvorí tam izbené dvere a hodí im ho do izby. Krt sa len vtedy zbadal, keď zarezaný kohút padol mu skoro k samým nohám. No potom chytil ho a zaniesol do trnkov. Položil im ho na stôl. Ja nemám s vami nič a takúto mrcinu nenoste mi do domu, lebo a zahrozil pani k motre pesťou a zaškripel zubmi. To, hľa, stalo sa Zalanským na Michala, a už minulo dva roky, čo susedia nestratili k sebe ani slova, a to je už dosť málo. Počúvali ste tretiu kapitolu poviedky Martina Kukučína, Rysavá Jalovica. Ak sa vám naša audiokniha páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikli nasledujúce časti, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenské audioknihy a články. Ďakujeme.